Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Špeciálny predstaviteľ generálneho sekretára a šéf UNMIKu Zachir Tanin dnes hovoril s prezidentom Alexandrom Vučičom o dôležitosti pokračovania dialógu medzi Belehradom a Prištinou, o komplexnej dohode a zintenzívnení procesu zachovania a podpory regionálneho mieru a stability. Tanin včera na rovnakú tému hovoril aj s premiérom dočasných inštitúcií v Prištine Albínom Kurtiom. Novosadské mestské zastupiteľstvo dnes prijalo rozhodnutie, ktorým sa pozemok na Mišeluku stáva pozemkom republiky. Predseda Nového sadu Miloš Vučevič povedal, že nová COVID-nemocnica na Mišeluku bude postavená do konca septembra. Uviedol, že mesto uvažovalo o niekoľkých lokalitách, dokonca aj o prenájme vojenských budov, ale nakoniec odborníci rozhodli, že Mišeluk by bol najlepším riešením. Ide o priestor, ktorý sa nachádza len 3 minúty cesty od mesta a vďaka výstavbe novej nemocnice sa začne rozvíjať aj táto prímestská časť. Na tento projekt mesto vyčlení 250 miliónov dinárov na infraštruktúrne vybavenie pozemku, čiže na výstavbu vodovodnej siete, kanalizácie a prístupových ciest. Riaditeľka Republikového fondu zdravotného poistenia Sáňa Škodričová oznámila, že do 5. júna všetci dôchodcovia v Srbsku dostanú balíčky s vitamínmi, ktoré pre najstarších občanov zabezpečil štát. Uviedla, že včera sa už začalo s distribúciou prvých 300 000 zásielok. Sú to najmä vitamíny C a D3, ktoré postačia na 2 mesiace. Na oficiálnej návšteve Srbska sa nachádza riaditeľ Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Jan Pilip. Cieľom jeho návštevy je najmä podpísanie zmluvy s predsedničkou Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuškou Lakatošovou o výstavbe Slovenského centra v Novom Sade, pričom výstavbu finančne podporí Slovenská republika. Slovensko sa rozhodlo, že prostriedky, ktoré Srbsko v rámci niekdajšieho dlhu Jugoslávie voči Československu vrátilo, budú presmerované pre potreby slovenskej národnosti v Srbsku. Rokovania začali ešte v minulom roku, no podpísanie zmluvy sa kvôli koronavírusu muselo presunúť na tento rok. Päťdennú návštevu Srbska predseda Pilip skončí v piatok, a to návštevou Starej Pazovy, kde sa stretne s viacerými predstaviteľmi pazovských slovenských inštitúcií. Ešte nadviažeme na spomínanú návštevu. Dnes predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Jan Pilip spolu s predsedničkou Národnostnej rady Libuškou Lakatošovou a zástupcom veľvyslanca Slovenskej republiky v Srbsku Igorom Vencelom navštívili novinovo-vydavateľskú ustanovizeň Hlas ľudu v Novom Sade. Prijala ich riaditeľka Milana Arňašová, ktorá krátko predstavila hosťom celkový chod novinovo-vydavateľskej ustanovizne, ale aj poukázala na plány do budúcnosti, najmä čo sa týka obnovenia online novín a zavádzania propagácie Hlasu ľudu na sociálnych sieťach. Predseda Pilip v rámci rozhovoru podotkol význam novín v kontexte slovenskej menšiny v Srbsku a pochválil návrh o realizácii online publikovania, o ktoré by mali záujem hlavne mladí ľudia. Medzi iným dodal, že v plánovanej novej budove Slovenského centra v Novom Sade budú priestory vyhradené aj pre redakciu Hlasu ľudu. Predstavitelia delegácie sa stretli aj s úradujúcou zodpovednou redaktorkou novín Hlas ľudu Annou Francistiovou a s odpovednou redaktorkou mládežníckeho časopisu Vzlet Jasmínou Pánikovou, ako aj s ostatnými novinármi a pracovníkmi NVÚ Hlas ľudu. Pozrieme sa aj na aktuálne údaje ohľadom koronavírusu v Srbsku. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 16 116 ľudí, z nich 3572 malo pozitívne výsledky a bohužiaľ 35 pacientov zomrelo. Riaditeľka COVID-nemocnice v Batajnici Tatiana Adžičová-Vukičevičová dnes ráno pre RTS uviedla, že aj v ich inštitúcii zaznamenávajú mierny pokles pacientov. Pre porovnanie, kým 30. marca mali 915 hospitalizovaných, dnes je to menej, 825. Na otázku, čomu prikladá úspech, že je zaznamenaný mierny pokles, uviedla, že dôležité je aj očkovanie, aj dodržiavanie ochranných opatrení. Pokrajinský tajomník pre hospodárstvo a turizmus doktor Nenad Ivaniševič navštívil dnes staropazovskú obec, konkrétne jazdický klub Mirela v Belegiši, ktorý podľa európskych štandardov funguje už 11 rokov, a tiež vináreň Milanovič v Surduku.
Tam sa ročne vyrobí od 20 do 30 tisíc litrov kvalitného vína. Aj tieto dve miesta sú turisticko-relaxačným zdrojom v našej obci a tajomník vyzdvihol túto časť Sriemu ako dobrý príklad rozvoja turizmu. Sprevádzali ho predseda obce Stará Pazova George Radinovič a predstavitelia turistickej organizácie Stará Pazova. Cieľom tejto návštevy bolo bližšie spoznať toto prostredie, aby pokrajinská vláda v nasledujúcom období vedela jasne koncipovať konkurzy a výzvy na podporu turistických potenciálov. Dnes bola v sále obce Stará Pazova doručená finančná podpora pre 7 študentiek a 3 študentov z obce Stará Pazova. Študenti dostali po 10 tisíc dinárov a túto symbolickú podporu im odovzdal predseda obce George Radinovič. Obec Stará Pazova je prvá v Srbsku, ktorá iniciovala tento druh podpory, a to na iniciatívu predsedu obce Radinoviča. V rámci projektu Premostenie digitálneho rozdielu v Srbsku pre najohrozenejšie deti, ktorého cieľom je podporiť zakladanie digitálnych knižníc a klubov pre študentov, ale aj pre ďalšie vzdelávanie učiteľov, dnes v Krneševciach sa začalo s distribúciou laptopov a tabletov pre školy. Na tomto podujatí bol prítomný aj profesor dr. Ivica Radovič, štátny tajomník ministerstva školstva, veľvyslanec a šéf delegácie Európskej únie v Srbsku Sam Fabrici či riaditeľka UNICEFu v Srbsku Dejana Kostadinová. Medzi 30 školami, ktoré dostanú laptopy a tablety, a medzi 250 inštitúciami, ktorým bude poskytnutá pomoc pri príprave pedagogických asistentov, sa nachádza aj základná škola Simeon Aranický zo Starej Pazovy. Jedná sa o projekt v hodnote 2 milióny eur, pod ktorý sa podpisujú ministerstvo školstva a UNICEF v Srbsku s finančnou podporou Európskej únie. V 28. mimoriadnom kole Srbskej ligy skupina Vojvodina Jednota bude zajtra hosťovať v Sombore, Dunaj privíta Slobodu z Nových Kozároviec a Omladinac v Belegiši bude hrať proti Mladosti z Nového Sadu. Všetky zápasy začínajú o 16. hodine. V stredu bez slnka podľa meteorológov máme očakávať oblačné počasie, ráno a do obeda aj s možným slabším dažďom. Teploty nízke od minimálneho 1 po maximálnych 7 stupňov. Mierny vietor po celý deň bude fúkať zo západu. A ešte nazrieme do vojvodinského kalendára. Pri dnešnom dátume je uvedené meno Silorát a zajtra Hrdoš. To už bola na dnes posledná informácie. Želáme príjemný deň.